Deň vody si dnes v Spišskej Novej Vsi pripomenuli aj na regionálnom úrade verejného zdravotníctva. Aby sa trošku zvýšila informovanosť ľudí v tejto oblasti pitnej vody, pretože pitná voda je naozaj naša každodenná potreba a je potrebná vlastne pre každého z nás. Tieto aktivity si každý regionálny úrad verejného zdravotníctva robí vo svojej režii, to znamená, že to, čo má k dispozícii, tak sa snaží ponúknuť ľuďom. Je to hlavne oblasť poradenstva v oblasti pitnej vody, zdravotnej bezpečnosti pitnej vody a niektoré laboratória, aj my tento rok sme sa rozhodli urobiť orientačné vyšetrenie ukazovateľov, ako sú dusitany a dusičnany v pitnej vode. Prekročené hodnoty dusičnanov a dusitanov signalizujú nadmerné používanie hnojív a úniky odpadových vôd zo žump či živočíšnych fariem. V tento deň sa uprednostňuje kvalita pitnej vody z individuálnych vodných zdrojov a hlavne od súkromných osôb, lebo verejné vodovody, kvalitu vody vo verejných vodovodoch pri hromadnom zásobovaní pitnej vody robíme vlastne akože bežne v rámci našej práce po celý rok. V každom prípade odporúčame ľuďom, pokiaľ majú seriózny záujem o vyšetrenie kvality pitnej vody, aby vedeli, že či ju môžu používať na pitné účely, určite každému odporúčime, aby si urobil aspoň minimálny rozbor pitnej vody, ale v akreditovanom laboratóriu, v ktorom naozaj dostane výsledky, ktoré sú porovnateľné s platnou legislatívou. Dusičnany a dusitany nie je možné odstrániť varom či filtrami. Dá sa to iba použitím vhodného zariadenia na cielenú úpravu vody. Regionálny úrad verejného zdravotníctva v rámci svojich hlavných úloh v oblasti pitnej vody zabezpečuje monitoring pitnej vody v rámci svojho spádového územia, to znamená, nám spadajú okresy Spišská Nová Ves a Gelnica. Je urobený harmonogram odberu vzoriek, čiže z každého verejného vodovodu je vzorka niekoľkokrát ročne odobratá a vlastne vyhodnocovaná. Doma sme našli takú studničku, studňu vrtanú starú, vyskúšať, že čo v nej je. No, potrebujeme zistiť stav vody. Takže bude to nápomocné, čo vám povedali? No, trochu áno. Ak sú vo vzorke vody nevyhovujúce ukazovatele na dusičnany a dusitany, voda nie je pitná. Ak je vzorka v týchto ukazovateľoch vyhovujúca, treba ešte vykonať ďalšie analýzy na iné ukazovatele.